54 šupov obranu kúpali oni. Strednej, katalóg... Nemci, všetci, čo tam boli. Katalógové čísla 51, 52, 53 a 54, aby prišli do prípravného kruhu. We will continue with intermediate class of male females with catalog numbers 51, 52, 53 and 54. So come to the briefing, please. On sa jediný tam tlačil vyslovené, vieš, že bum a ešte tlačil figuranta. A hop, pardon, to sa veci. A všetky kúsačky boli o tom, že v podstate sa odvesil. Vieš, takú interakciu. Vyslovené ho tlačil toho figuranta. Ja som zvedavý na Adama, jak sa vyseká teraz, čo mal tie úspechy, jak bol doplní nové roky. Katalógové číslo 77D2 Restat. Katalógové číslo 78D1 CAC, čakateľ klubového šampionátu. Je to tak elegantný stík. Jak už starý. Intermedia.